Nikdy nie je na cestách toľko bicyklov ako práve v lete. Aj bicykel, ako každý dopravný prostriedok, predstavuje pre jazdca isté nebezpečenstvo. Dokážeme mu predchádzať, ak dbáme o dobrý technický stav a vieme, ako správne jazdiť po cestách či cyklotrasách. Bicykle poznáme horské, tandemové, krosové, mestské, skladacie, zjazdové i trekkingové. Tých kategórií je naozaj veľa. Predovšetkým by však mali plniť funkciu bezpečnej prepravy z miesta na miesto. Či už je to za účelom športu alebo rekreácie. V mnohých krajinách, a platí to aj u nás, je bicykel základným dopravným prostriedkom. A to znamená, že by mal byť v riadnom a spoľahlivom technickom stave. Bezpečnosť musí byť na prvom mieste. Čo sa môže stať, ak nemáme bicykel technicky v poriadku? Môže sa stať čokoľvek. Zlé brzdy, nemusím zabrzdiť, alebo môžem zabrzdiť tak, že sa zraním sám, alebo zraním niekoho druhého. Nedotiahnuté matice, koleso môže odskočiť z vidlice, alebo podobné veci. Čo je najpodstatnejšie a najdôležitejšie a čo treba spraviť ešte predtým, ako sa vydáme bicyklom na cestu? Mali by ste skontrolovať brzdy, mali by ste skontrolovať radenie, a či je určite všetko podoťahované, ako skrutky kolies a v podstate všetky skrutky. Aké opravy a servis sa robí najčastejšie? Duše, centrovanie, špice sa povymieňajú, tento stroj treba doťahovať, to je tiež podstatné, kontrolovať reťazku, či je vyťahaná, alebo keď je vyťahaná reťazka, rozbije aj pílu, aj kazetu a potom už to nefunguje tak, ako by to malo. Dáva bicykel tak ako auto varovné signály, že nie je všetko v poriadku? Určite áno, aj ich dosť, či už to je brzdové ústrojenstvo, radiace ústrojenstvo, čiže keď brzdy vydávajú nejaký zvuk, buď škrípu alebo pískajú, tak už sú jednoznačne opotrebované alebo zle nastavené, takže treba s tým ísť určite do servisu a dať to do poriadku. Dobrý deň. Dobrý. Čo tu máme? Čo zadnú dušu? Zadný plášť by som... Plášť? Vymenil. No jasne. Chcete na počkanie? Tak poďte dovnútra. Čo je podľa skúseného cyklistu naozaj zákon zákonov, ktorý platí pre všetkých, čo sa presúvajú na bicykli po cestách? Aj keď sme na hlavnej, nikdy nemáme prednosť, takže tomu sa treba prispôsobiť. V čom je výhoda prepravy na bicykli? Tak je to okamžite dostupné. Odídete z roboty, sadnete na bicykel, nemusíte čakať na MHDčku, na auto sa nemusíte v zápchách tlačiť, takže idete. Servismani sa stretávajú s rôznymi prístupmi ľudí k svojim bicyklom. Starajú sa ľudia o svojich miláčikov? Keď má niekto veľmi lacný alebo starý bicykel, tak ani moc nie, popravde. Ale ľudia, ktorí sú naozaj cyklisti, tak sa starajú o bicykel pravidelne. Mali by sme si skontrolovať technický stav bicykla po každej jazde? Nemusí to byť po každej jazde, ale profesionálni cyklisti, tí si kontrolujú bicykel a premazávajú po každej jazde. S tým majú potom vlastne ušetrené starosti pred ďalšou jazdou, ale takí amatérsky rekreační cyklisti odporúčam tak možno aspoň raz mesačne ten bicykel premazať a skontrolovať, či dobre radí, brzdí. A ak treba, tak treba ísť do servisu, keď to nevie spraviť sám. Musím každopádne skontrolovať ten prestavec. To je prvý rad, hej, dotiahnuť ho, aby bol proste dotiahnutý, lebo je to nebezpečné, keď to vyskočí, tak sa človek na to môže aj zabiť. Koľko bicyklov vám prejde denne rukami? Približne tak 10-12 denne bicyklov, hej, rekord 22. Umývanie bicyklov pod prúdom vody profesionáli neodporúčajú. Prečo? Bicykle sa umývajú tiež ako auta, ale s tým rozdielom, že nepoužíval by som vápku, respektíve silný prúd vody, lebo môže sa dostať do valivých ložísk, či už do kolesa, do stredového zloženia, takže lepšie ručne a s prípravkami určenými na umývanie bicykla. Takže nakoniec ešte raz dobrá rada a varovanie profesionála. Brzdy, to je bezpečnosť, hej. Brzdy musia fungovať na 100%, hej. Bez toho to môže človek zabiť, hej. No, táto by aj bola v poriadku, hej. Že sa predná nenastavuje tak ako zadná, lebo zadná je účinnejšia. Hej, keďže sa predná moc silno nastaví, človek sa môže prehodiť aj cez riadidlo dopredu. Aj o bicykli sa dá povedať, že je to výborný sluha, ale zlý pán. Ak sa nechceme stať obeťou vlastnej pohodlnosti, lenivosti či nebodaj účastníkom vážnejšej dopravnej nehody len preto,
že sme nemali technický bicykel v poriadku, mali by sme sa on dobre starať.